Všetkých zverí a všetkých podobných, humanoidných a iných. Tak čo by som chcel povedať? Chcel by som povedať takú jednu vec, že youtuberi nás majú asi za ovce. Proste oni nám vysvetľujú, že máme písať komentár. Ja si myslím, že každý, kto sa díva na toto video, je inteligentný a vie, že sa píše komentár a že to nepotrebuje vysvetľovať, že tam má napísať komentár. Tam, alebo sem. Sem asi máš písať komentár, si myslím. Však ty vieš, nie? Alebo lajky, hej? Každý je slobodný človek a každý má svoju vôľu rozhodovať sa a každý sa vie rozhodnúť sám sa za seba, či to podporí alebo to nepodporí. A keď sa na to dívam, tak mi nikto nemusí vraviť, že ako lajkuj to, nelajkuj to, alebo čo. Prečo nikto nevraví nelajkuj to? Tak ja sa sám slobodne rozhodnem, nie? Podporím to, páči sa mi to, nepodporím to, nepáči sa mi to, úplne jednoduché. Takisto sa rozhodnem, či napíšem komentár, alebo nenapíšem komentár, alebo sa na to úplne ako zvysoká. Ďalšou takou vecou anglické slova, no ako nepoužívajú, ale v dnešnej dobe ako swag a ja neviem proste. Vy si viete predstaviť, že Američania by sa rozprávali v štýle want to be film kukurica and kýbel shit. Je to trošku také smiešné? A my sme tu wow, nové slova, swag a sme z toho úplne odrovnaní. Čo sú to? To sú nezmysly proste. Presne tak, ako keby začali, ja neviem, Američania používať slovo hrable. Hej? Why some mine hrable and thin hrable? No, paráda. I do you know what do you mean, hrable? Či nám hrabe, alebo tak. Ja neviem proste. Neviem, čo sa nám snažia títo ľudia povedať. Čiže nie som ovca, aby mi takto vysvetľoval, že kde sa píše, kde sa palcuje a podobné ako veci. Na čo? Toľko odo mňa na zamyslenie pre vás. A v ďalšom dieli, čo som robil minulý rok. Čauky!